nasledujúcom videu si ukážeme veľmi zaujímavú funkcionalitu Lidzuky, ktorou sú QR kódy. QR kódy každý z nás pozná, niekto ich používa viac, iný možno menej, ale my si teraz ukážeme, ako to pre účely nášho marketingu a biznisu urobiť naozaj efektívne. Prejdeme do časti Sites a úplne na konci hornej ponuky zvolíme možnosť QR Codes. A aby ste si vytvorili svoj vlastný QR kód, treba kliknúť na toto tlačidlo Create QR Code a tuto sa vám zobrazí takáto ponuka rôznych možností, čo ten QR kód má robiť. Po oskenovaní sa teda môže otvoriť web stránka, review link, čiže link na pridanie recenzie, môže sa priamo vytočiť telefonát, poslať SMS-ka, e-mail, vykonať platba, otvoriť WhatsApp, spustiť nejaký funnel, môže sa otvoriť formulár, prieskum, kvíz, profilová karta alebo karty kontaktu, respektíve vizitky. My sme si už pre účely tohto dema predpripravili za nás veľmi zaujímavý use case využitia vlastne tohto QR kódu, ktorým je QR kód pre napísanie recenzie, takže poďme sa na to pozrieť, ako si to pripraviť veľmi efektívne. Ak teda zvolíme typ QR kódu Review Link, automaticky nás čaká takéto rozhranie. Z tohto drop-down menu si vyberieme profil, na ktorý tá recenzia má ísť. A my používame Google profil, takže sme si vybrali tento. Môžeme si prispôsobiť názov toho QR kódu alebo header text, takže my sme zadali napísať recenziu. Na tejto pravej strane máte k dispozícii náhľad, ako to bude zhruba vyzerať. V Additional Information máme k dispozícii ďalšie možnosti customizácie, takže viete sa pohrať s tým, ako ten QR kód má vyzerať, či má byť hranatý alebo okrúhly, v akých farbách majú byť dané elementy, v akých tvaroch, takže vieme si ten QR kód zmeniť podľa svojej ľubovôle, komu sa aký páči. Vieme do jeho stredu dokonca nahrať svoje vlastné logo, ak by sme chceli, prípadne prispôsobiť pozadie tohto widgetu. No a keď máme všetko toto pripravené, tak môžeme stlačiť Save a QR kód je hotový. Cez tieto 3 bodky si ho následne môžeme stiahnuť, či už vo forme PNG, SVG, čiže vo vektorovom formáte, PDF alebo presunúť do nejakého priečinku. My si môžeme ukázať, ako to vyzerá po stiahnutí PDF formátu. Takže čaká nás takto krásne pripravený vlastný QR kódik, ktorý si teda môžeme vytlačiť. A ak s našimi zákazníkmi prichádzame do styku osobne, tak ho môžeme mať pripravený na okamžité oskenovanie po poskytnutí služby. Je teda veľmi efektívna fičúrka, ktorá mnohým z vás môže pomôcť pri vyžiadávaní recenzií, najmä tým, ktorí sú možno niekde v teréne. Takže hor sa do toho, nebojte sa, využívajte aj QR kódy a držíme vám pri tom palce. A čo je pri QR kódoch ešte veľmi zaujímavé, je možnosť analytiky. V celom tomto rozhraní site máme k dispozícii takúto záložku Analytics, do ktorej ak sa pozrieme, tak v rámci toho prvého drop-down menu si dokonca môžeme zvoliť okrem analytiky web stránky, funnelov, formulárov a prieskumov aj práve naše QR kódy. No a tu pekne na grafe uvidíme, koľko ľudí náš QR kód oskenovalo.